Dolnokubinská samospráva otvorila zariadenie dočasného bývania pre rodiny s deťmi a osoby, ktoré sa ocitli v nepriaznivej sociálnej situácii. Budova sídli na ulici Milana Rastislava Štefánika a už v minulosti slúžila na sociálne účely. Zariadenie je určené len pre ľudí, ktorí majú v Dolnom Kubíne trvalý pobyt minimálne 5 rokov. Mesto Dolný Kubín v tej koncepcii starostlivosti o občanov chýbalo v tom sociálnom systéme práve takéto zariadenie dočasného bývania, pretože nastávajú situácie, keď rodiny, ktoré majú deti, bolo potrebné ubytovať a práve to zariadenie nám chýbalo. A verím, že všetci občania, respektíve rodiny s deťmi, tu nájdu svoje uplatnenie, svoje pôsobisko dočasné ako takú podanú pomocnú ruku zo strany mesta. O pridelenie obytnej miestnosti môžu požiadať osoby, u ktorých súd rozhodol o vyprataní z nájomného bytu mesta a zároveň zaviazal mesto pridelením náhradného ubytovania alebo prístrešia. Ďalej môžu požiadať rodičia s nezaopatrenými maloletými deťmi, ktorí sú takisto bez bývania. Ďalej to môžu byť obete domáceho násilia, obete nejakých živelných pohrom, nepredvídaných životných situácií. O ubytovanie môžu požiadať aj osoby do 30. veku života, u ktorých zanikla ústavná starostlivosť, náhradná osobná či pestúnska starostlivosť. Osoby v núdzi môžu požiadať o ubytovanie v tomto zariadení na dobu pol roka. Po jej uplynutí sa prehodnocuje sociálna situácia žiadateľa a podmienky, za ktorých bol do zariadenia prijatý. Rovnako sa zohľadňuje aj stav splácania dlhu. Žiadosť musí byť podaná písomnou formou a musí obsahovať všetky potrebné náležitosti, ktoré sú doklad o výške príjmu za predchádzajúci kalendárny rok a následne aj aktuálny príjem. U rodín, ktoré majú školopovinné deti, tak potrebujeme dokladovať aj to, že ako si plnia povinnú školskú dochádzku. O pridelení obytnej miestnosti rozhoduje komisia, ktorú ustanovil primátor mesta a táto sa zaoberá so žiadosťami, ktoré predloží na schválenie primátorovi mesta. Zariadenie 9 obytných miestností s ubytovacou kapacitou 22 stálych a 10 príležitostných lôžok. Ľudia, ktorí tu nájdu útočisko, budú mať k dispozícii spoločnú jedáleň a kuchyňu, ktorej má každá obytná miestnosť vytvorený samostatný priestor na potraviny a kuchynský riad. Hygienické zariadenia sú vybudované samostatne pre mužov a ženy. V priestoroch sú terénu je situovaná plynová kotolňa, práčovňa a sušiareň. Časť priestorov budovy patrí aj sociálnym pracovníkom, ktorí budú poskytovať sociálne poradenstvo a jedna miestnosť je určená na aktivity zabezpečujúce pomoc pri príprave na školské vyučovanie a záujmovú činnosť pre deti a mládež. S prestavbou sa začalo v roku 2017. Išlo sa vlastne od podlahy, od kotolne, vrátane prívodov až s rekonštrukciami všetkých miestností a sociálnych zariadení. A tie náklady celkové na tieto stavebno-technické práce sa pohybujú okolo 90 000 eur. Zariadenie dočasného bývania pre Dolnokubínčanov, ktorí sa ocitli v nepriaznivej sociálnej situácii, v prevádzke od začiatku apríla. Už v najbližších dňoch tu svoje útočisko nájde prvá rodina. Každý, kto potrebuje takúto pomoc, pre viac informácií stačí navštíviť odbor sociálnych vecí a rodiny na mestskom úrade, ktorý nájdete na prvom poschodí v novej budove.